Ježiš Bože! Kokot skurvený boh pojebaný, vytrtkaný žebrák! Ježiš skurvený! Čapstavý, plešatý! Kokot v ponožkách! A v sandáloch chodil! Pojebaný žebrák! On mi na jednotku každé koho niekto! Kurva! Rozjebem tu niečo! Jau! Ja! One more long. City, pushing. Long. He's box. Push short. To je majster. Zabijak, zapatý kokos. On zatočí! Jeden na mene fajčí, vám v piči, točí sa. Nerozcitráme. Dobre! Ani hit! To chod do piče už toto! Ako som mu nemohol dať hit, mi povedz mi toto! Keď som mu zajebal takto 3 do tela! Ani hit! Gaben skurvený, pojebaný, tučný, zasraný koňomrš, hovno pojebané, vytrtkané prasnica skurvená, pojebaná sračka, miliardársky kokot, pojebaný žebrak. Ale mu to nemá Guardiana, keď si Guardiana ukáže. Au! Jau, ty kokot, jau. Na šorty boli. Do piče! To čo je kurva? Be clear. On je náčku, chápeš ten kokot? Proste, pozri sa! Hneď! Piče vyjebané, skurvenej. Pojebanej, hovnej. To zase tam stojí a zase hlavu! To mám piči! Bajči, ty kokot. Dobrý flash, ty kokot prijebaný. Dobrý flash! Preto ani zdochni na rakovinu, čúra, pojebaný. Two guys back knee. Z prvej hlava! Chod do piče už! Čo mám robiť, keď ma zabíja každý kokot na jednu ranu? Lebo sa hovorí, že vranák vrana sade. Vranák vrana sade. Vranák vrane sedí. Čo tebe, ty čo sa tu jebeš, kokot? Skočíme do vody. No to nie je voda! To je len mláka do... Jaže to je voda, ty kokot. To je mláka pojebaná. Ako môžem mať s takými hovnami? Kasko 0,6! Chod do piči, 2,6 litogram. Pojebané hovna. To ako... Počúvaj, ja hram solo hram! A bude to dá prinejdov! Chod do piči, pojebaná SA! Kokoti vyjebaný, skurvený. Ja ti poviem tak, rap... Pre mňa to nie je hudba, ani spev. To sú len proste... I wanna be a con, ale ja sa to nebudem baviť o hudbe, chápeť, počúvaj si pre mňa za mňa aj Karava Gota, ty kokot. Čo už nežije. Chalani, please, prehrajme to rýchlo. Rezmačaka! Katok, veľa. Veľa v katok. Smogol si ten čorej? Katok, veľa. Za Xboxem je. Ona vypne do plavu do piče! Čo ja to môžem jebať, ty kokot, jebem to. Môže ísť to B? Kúpim si FAMAS. Obvious Walling, vidia. On má 17 smrti a Obvious Walling, ty kokot, nebejte. Však ja mám menej smrti jak ty a to mám do ITOMA! To do piči, ja ho jebem toho kokota, že brata. Autista pojebaný. Ide scoutka. Idem mu zajebať. Počúva, vypne pištolou, chápeš? Pištol ma vypol.
Pozri sa ty kokot, toto je možné! Je toto možné? He's going this map. Je toto možné, aby niekto vybehol a dal mi instantne behu. Počkaj, mne je na kokot. Mne je tak na kokot. Normálne mi je tak na kokot. Počúvaj, zase toto mi jebne. Zase toto, chápeš? Zase toto mi jebne. Počúvaj, zase jedna! Mňa to nebaví, ty kokot! Mňa to nebaví jednotky. Počúvaj. Počúvaj. Úplne akože... Ako nie je o čom. OK, piče! Počúvaj. Na jednotku ma vypínaj one long. Počúvaj, zase mi dá s pištolkou instant hlavu. How the fuck? Počúvaj, čo mám robiť? Ja som nestihol ani vystreliť, dal mi 2 hlavy, on mi dal 127 dvoch, ty kokot. On je v tíne. Vini zamer bombu. Počúvaj, on si vybieha na jego mid, on si na jego vybieha mid. On je drsný. Co je? Tohoto bys. Ale hrajte do piče normálne, kurva. Aha, ten sidejudge ako vie, úplne vie. Stojí tam a pozeraj ti na fónu. Hej, pozeraj ti na mid. Aha, okej. Okej, aký prefire! Ja to mám piči, on má, počúvaj. Co ty spáš? Der. Fuck, fail! Ale nie, minus 77 má na short jeden, na spodných bol. A drop. On má vyprie do piče! Ja nemôžem. Počúvaj, jeden má 10. Aha, on ťahol, okej, ten má report. No. Oj bože. Nahlásiť. Kolo. Počúvaj, ja to jebem, ty kokot, fakt. Mňa vypol na šupu svoj pama. Čo je vyhrať toto kolo? Mňa vypínajú a kokota! Budeš ho niť live? Ja mám 4.14. Ja vypínajú, OK, hitov ma, OK. Chod do piči, zapad, ty kokoti. Disconnect. OK, hitov mi tu the door. Lol. OK, again, one shot! Mne na piču ostalo, ty kokot, na piču mi ostalo. Hello. Dune neudělal toto jako s pavučinama, ti říkám. Ja som tu po niečo prišla, ale ani netuším po čo. Aha, po Môžeš mi vážku. toto semena, túto servítku môžeš dávať. A ty si už debil, či čo? Ty si čistý magor! Ty sa chod dať vyšetriť! No ja srandujem, čo Toto nie sú srandých materov, toto! Veď ja neviem, keď si to neprišlo, tak niečo. Koko. Jak jste tam trefil? Že to budeš počúvať do 3, 2000. Vieš na ňu. Ano, Tak je tu autobahn. Mamo vytrolil. Som zo srandy poviem, mama sa urazila. Nechápe srandu vianočnú. Ten ananas. A to som si honil odtiaľ takto. Som sa posral. Ty kokot, som sa posral. Nie, fakt. Fakt, nehovorte mi, že som sa posral. Čo ti jebe? Chlapci, ja som mal vyložené fuj. OK. On vie, že som tu, chápeš? On normálne vie, že som tu. Man, he's so an Normálne. idiot, he doesn't ever give Ja an mu info dám 88. I'm Lucky Klee. OK. Dobre ľudia, vypínam stream do piče. To môžeme jebať. Mám 24 hodín ban.
24 hodín balím do piče, čaute, dobrú noc.